Ahoj priatelia, tak máme za sebou rokovania v Londýne. Každý tam vystúpil v podstate za seba. Hľadá sa aliancia ochotných, ktorá by pomáhala Ukrajine aj naďalej v takých veľkých objemoch, aby tá mohla pokračovať vo vojne. Dohodli sa tam na takom štvoretapovom programe, ktorý sa skladá na udržanie prúdenia pomoci do Kyjeva, prvý bod, druhý, udržiavali ekonomický tlak na Rusko a posilnili ukrajinskú kartu pri budúcich vyjednávaniach. Zabezpečiť má ten program, aby Ukrajina za rokovacím stolom a každá mierová dohoda musí zabezpečiť jej suverenitu a bezpečnosť, pokračovať vo vyzbrojovaní Ukrajiny, aby odradila budúcu inváziu zo strany svojho suseda. Zároveň chceli prímerie, od ktorého sa však Starmer dištancoval a povedal, že to bol len návrh z francúzskej strany. Čo Francúz navrhoval? Takú zaujímavú vec, aby sa zastavili vzdušné ataky do hĺbky územia nepriateľa z obidvoch strán, aby sa zastavili ataky námorných prístavov, aby sa zastavili vzdušné, letecké a raketové údery na energetickú infraštruktúru a s týmto, aby vystúpil Zelenský, ktorý by jednostranne navrhol, že od napríklad budúceho týždňa sa Ukrajina vzdáva týchto útokov na 1 mesiac, lebo chce pripraviť podmienky na rokovaní o mieri. Bude sa očakávať, či sa k tomu Rusi pridajú. Rusi sa samozrejme nepridajú. Prečo? Nie preto, že by nechceli rokovať o mieri, ale to, čo je navrhnuté, sú všetko aktivity, ktoré vykonávajú Rusi. Ukrajina z nich nevykonáva nič. To znamená, navrhli by, že sa vzdávajú toho, čo vlastne nerobia a nie sú schopní vojensky robiť. Sem tam zaletí dron, ako sme počuli včera, nejakých 1000, 1500, 2000 kilometrov, zasiahne fabriku na výrobu pohonných hmôt. A to je všetko. Žiadne atakámsy, žiadne rakety zo vzduchu ani zo zeme už na ruské územie nelietajú, lebo ich jednoducho minuli. A chcú sa toho vzdať, lebo to nemajú. Chcú sa vzdať námorných úderov, ktoré tiež už nevykonávajú Ukrajinci. Takže keď toto navrhnú, očakávajú, že ak by Rus pristúpil, zdá sa, týchto aktivít Rus a oni ničoho. Takže je úplne zrejmé, že Rus na túto francúzsku chytrosť určite nepristúpi a ja dokonca ani neverím, že by to Zelenský vyhlásil ako jednostrannú svoju aktivitu. Je dosť hrdý na to, aby sa nenechal nalákať na niečo takéto, o čom aj on musí vidieť, že je to v podstate podvod na verejnú mienku, ktorá bude si potom poukazovať, jaj, tá Ukrajina to chcela a vidíte ten zlý Rus, na to, ani len na toto nepristúpil, takže Rus nechce rokovať o mieri. Pritom Trump povedal jednoznačne, Ukrajina nie je pripravená na mier, Európska únia nie je pripravená na mier a preto sa bude dohoda dosahovať veľmi ťažko. Avšak už sa povráva, že v Taliansku je znova pripravená schôdzka Trump-Zelenský a predsa len by podpísali tú ťažobnú dohodu. Takže vystrašil ho dostatočne? Vyzerá to, že áno, lebo Európska únia chce byť nositeľom mierových rokovaní, avšak verejne vyhlásila z úst britského premiéra, že bez záruk Spojených štátov toto nie je možné. Bezpečnostné záruky na takéto rokovania môžu dať výhradne Spojené štáty a nie Európska únia. Európska únia chce len dotlačiť Rusov
do pozície, kedy by mali horšiu situáciu, ako majú dnes. Lenže o toto sa snažíme už 3 roky a 3 roky táto finta nefunguje. Že viac dodávajme, pokračujme vo vojne, my toho Rusa vyčerpáme. Hovorili sme si to v roku 2022, keď už po 3 mesiacoch kradol práčky, umývačky riadu a ja neviem čo, lebo nemal mikroprocesory do svojich presných zbraní. Presné zbrane má dodnes. Dokonca teraz ukrajinská rozviedka prehlásila, že v budúce dni budú ruské dronové útoky až v počte 500 a viac. Doteraz boli 150, 200, 250 a teraz sa chystajú dronové útoky kamikadze dronov s počtami v jednom údere 500 a viac. Takže kde je pravda? Oslabil Rus svoje pozície? My tvrdíme, že áno, ale Ukrajina stráca každý deň 1000 životov a desiatky kilometrov štvorcových územia. A toto trvá 3 roky. Je fakt na čase, ako povedal Trump, šialenstvo zastaviť? A ja mu rozumiem. On keď získa tú zmluvu na ťažbu, tak chce čo najskôr začať ťažiť. A predsa nebude čakať ďalšie 3, 4, 5 rokov trvania nejakého vojnového konfliktu, na čomu bude podpísaná zmluva, z ktorej nebude mať ekonomický prínos. Takže ja Trumpa chápem, prečo chce okamžite prímerie. Zelenský dnes prehlásil, že všetci hovoria, aby som odstúpil. No, nemôžu ma donútiť. Ja odstúpim, ho napadla taká spásna myšlienka, odstúpim, keď to vymeníme za účasť Ukrajiny v NATO. V tom bude moja misia splnená a kľudne môžem odísť z postu prezidenta. Počujete? Kde je tam logika? Veď vojna začala preto, že Rusi cítili panickú hrôzu z toho, že by na území Ukrajiny bola štruktúra NATO so všetkými svojimi zbraňami. Preto začala vojna. Nie preto, že Rusi sa chcú rozšíriť na územia, ktoré kedysi malo cárske Rusko. To je len úplne čistá propaganda, ktorá sa nezakladá na žiadnej pravde. Hoci naše mainstreamy tvrdia, že áno. Takže ako to tak vyzerá, dohody, ktoré sa pripravujú, napokon možno budú podpísané a dočkáme sa aj toho mieru. Trump dnes vyhlásil, že zajtra večer, to znamená v utorok, sa udeje niečo veľmi prelomové a celý svet má čakať. Tak som zvedavý, čo zaútočí na Mexiko, na mexické kartely drogové, vyhlási 51. štátom Kanadu, začne tak Grónska, neviem. Budeme čakať, čo sa udeje zajtra večer, to znamená niekedy po obede východného času. Ďakujem.